Dovidenia. Váš obľúbený program vám prináša spoločnosť Kvekomaxi. Prášková lakovňa zameraná na povrchovú úpravu tryskaním a práškovým lakovaním výrobkov do hmotnosti 1,5 tony. Trapné. O nechtěném úniku moči prostě mluvme, děvčata. Stop studu. Stop inkontinenci. Eve incontinence stop. Tento program a nezabudnutelnú dovolenku v Ománe, Bahrajne a novinke roka exkluzívnom Katare vám prináša cestovná kancelária Hydrotour. Ste pripravení na najnovší cenový megahit? Už od štvrtka pri nákupe nad 20 eur z Kaufland Card Vinea 1,5 litra za 79 centov a bravčové karé bez kosti v celku kilogram za 4,19. Máte radi mega zľavy? Máme ich v Kauflande. Kaufland. Ďakujeme za vaše výkony, nasadenie a emócie. Ďakujem, ktorí do toho dali srdce. Od fanúšikov až po vás, športovkyne a športovcov. Vipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku. Super kvalita za super cenu. Som zvedavý, kde. Lidl. Preto už od pondelka zlatý bažant Radler iba 64 centov za pol litra pri kúpe 7 plus 5 zadarmo z Lidl Plus. Lupi luplíky len 3,50 za balenie pri kúpe 2 plus 2 zadarmo z Lidl Plus. A navyše Belosan konzerva pre psy iba €33 pri kúpe 4 plus 2 zadarmo z Lidl Plus. Lidl je líder nízkych cien a obchod s najlepšími cenami na Slovensku. Dokazuje to aj ocenenie Best Buy, ktoré vďaka vám pravidelne získavame. Lidl, správna voľba. Zoznámte sa s doktorkou Norou v seriáli z krásneho ostrovného prostredia. Ordinácia s výhľadom na more. Vo štvrtok večer na Jednotke. To prasa! Nehnevajte sa. V tejto košeli mám tancovať? Na tango treba 2. Horúca, Olé! nespútaná John? a poriadne zamotaná. Bola to nádherná noc. A možno vôbec nič viac. Taká je Láska v Andalúzii. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke. Ďakujeme za vaše výkony, nasadenie a emócie. Ďakujeme z celého srdca tým, ktorí do toho dali srdce. Od fanúšikov až po vás, športovkyne a športovcov. Vipos, najväčší podporovateľ športu na Slovensku. Stojíme! Do kín prichádza veľkolepý špionážny thriller podľa príbehov skutočných ľudí režiséra Jiřího Mádla Vlny. Jestli se z rádia ozve tohle, nechám vypnout vysílače. V hlavných úlohách Táňa Pauhofová, Tomáš Maštalír, Vojtech Vodochodský, Vojtech Kotek, Martin Hoffman a ďalší. Sme s vámi, buďte s námi. Vlny v kinách od 1. augusta. Užite si spoločné chvíle s priateľmi a vychutnajte si ich naplno v pohodlných a štýlových kúskoch so značkami Esmara a Livergy. Už od štvrtka v Lidli, džínsy iba 9,99, obu rovnako len 9,99 a dámske alebo pánske tričko iba 3,99. Lidl, správna voľba. Všetko je na hlavu, ale Uprising je istotka. Istotka svetového line-upu priamo v Bratislave. 30. a 31. augusta na Zlatých pieskoch vystúpia hviezdy z celého sveta, ako Alborosie, Azaria, Dubioza kolektív, Rich the Kid, Tommy Cash, kráľovná Afrobeats Yemi Alade alebo stálice drum and bass scény Sigma a Black Sun Empire. Z domácej scény Gleb, Medial Banana a ďalší. Hlavní partneri Desperados, Absolut a Budiš.
Nový rytmus života. Bez práce a bez peňazí. Ťažký osud gotovej céry Dominiky. Kto jej podá pomocnú ruku? Trápi vás nepríjemné potenie? Vieme, ako ho zmierniť. Zamestnanci pozor. Kedy máte nárok na platené voľno? Plus extra príloha. Časopis príbehov, z ktorých naskakujú zimomriavky. Nový rytmus života už dnes. Doklady máme? Ja sa budem pýtať, synáčik, už si dnes jedol? Aký si len vychudnutý. A doklady mám, pokladničné, v mobile, všetko vlastné značky, samé výhodné dobroty. Cestou k výhodnému nákupu sú výrobky značiek Coop Jednota. A navyše teraz získate zľavu 10% na ďalší nákup. Coop Jednota, najlepšie domáce potraviny. Vďaka vysávaniu CO2 máme šancu dosiahnuť uhlíkovú neutralitu. Stačí už len zohnať 300 miliard eur. Prestaňme už hovoriť do vetra, radšej ho využíme. Vďaka plánu obnovy bude Slovensko bližšie k energetickej sebestačnosti a lepšie pripravené na klimatickú zmenu. V Mountfielde je teraz všetko za polovicu. Trebárs všetky traktory za polovicu, všetky elektrobicykle za polovicu, všetky výrivky za polovicu, všetky bazény za polovicu, všetky robotické kosačky za polovicu, aj všetko krmivo za polovicu. Skrátka všetko za polovicu. Mountfield. Tento program vám prinášajú výstavy Agrokomplex, Národná výstava hospodárskych zvierat a rybárstvo, poľovníctvo a včelárstvo. www.agrokomplex.sk. Váš obľúbený program prináša firma Quebond. Odvetrané fasády od projektu po Stres, smútok, úzkosť, depres. Stop zlej nálade, úzkosti a stresu. Depres. Tento program a nezabudnutelnú dovolenku v Ománe, Bahrajne a novinke roka exkluzívnom Katare vám prináša cestovná kancelária Hydrotour. Tento program a leto bez zápalov močových ciest vám prináša Canefron. Canefron, rastlinný liek pre zdravie močových ciest. www.canefron.sk. Tento program obsahuje audiokomentár.